Komunálne voľby boli vo viacerých mestách prekvapením. V Bratislave zvíťazil Ivo Nesrovnal, nezávislý kandidát, ktorý vystúpil z SDKUDS. V Trnave zvíťazil nezávislý Peter Bročka iba s jediným billboardom. V Nitre Jozef Dvonč, v Trenčine svoje kreslo obhájil Richard Rybníček, Malacky získal Juraj Žíha, v Senci bodoval Karol Kvál a v Dunajskej Strede Zoltán Hájoš. Viac o komunálnych voľbách v Bratislave sa dozviete v spravodajskej relácii Bratislava dnes. Nadšenci mestskej hromadnej dopravy vrátili do našej metropoly kus histórie. Podarilo sa im zrekonštruovať rušenie legendárnej viedenskej električky, ktorá kedysi premávala medzi Viedňou a Bratislavou. Hlavne to bolo štúdium historických materiálov, aby sme mali podľa čoho rekonštruovať. Urobili sme pár návštev v električkovom múzeu v Rakúskom Mariaceli, kde je sestra Pohev EG5. Dali sme dokopy všetky informácie, ktoré boli a začalo sa postupovať. Postupne sa začalo rekonštruovať a 2 roky tvrdej práce vidíte tu na výstave. Nadšenci budú môcť viedenskú električku obdivovať v múzeu dopravy pod hlavnou stanicou.